Ponúkame na prenájom obchodno-skladový priestor, môže byť aj výrobný priestor o celkovej výmere 809 m², ktorý sa nachádza na Bratislavských Boroch, i hneď vedľa metro Cash and Carry, ako môžete vidieť. Priestor pozostáva z tohto prízemného obchodno-skladového priestoru, ako som spomínal, ktorý má výmeru 809 m², plus k tomuto priestoru je aj tento kancelársky trakt so sociálnym zázemím o výmere 161 m². Obchodno-skladový priestor je vykurovaný na základe stropných plynových infražiaričov, priestor je aj vzduchotechnika. V tomto konkrétnom priestore je aj viacero bodov napojenia na elektriku, nakoľko je tu viac aj elektrických skríň, aj možnosti napojenia na 380. Priestor disponuje dvoma samostatnými vonkajšími vstupmi pre klientov, ako môžete vidieť v rámci týchto presklených fasád, a takisto aj dvoch samostatných vstupov v rámci elektrických sekčných brán, pričom táto jedna brána je menšia, to je na také možno menšie dodávkové vozidlá, a táto brána druhá je oveľa väčšia a je tak dimenzovaná, aby bolo možné aj vojsť návesovou súpravou do tohto priestoru. Ako môžete vidieť, tu je aj tepelná clona na touto bránu, a taktiež aj vonkajší vstup je prispôsobený, je rozšírený okraj vnútroareálovej komunikácie o túto časť, kde môže kamión zatočiť a môže tým pádom ten rádius otáčania si zväčšiť. Týmto objektom je dostatok parkovacích státí, to znamená, že ako som spomínal, tu je jeden klientský vstup, elektrická brána, tu sú vonkajšie vstupy do toho kancelárskeho zázemia, ktoré je dvojpodlažné, a tu je opäť ďalšia sekčná brána aj so klientským vonkajším vstupom, a tu už v podstate je v zadnej časti ďalší objekt, čiže v tejto časti je to asi taká rožná jednotka, a tu hneď oproti je metro Cash and Carry. A poďme si ešte pozrieť v rámci interiéru priestoru tie kancelárie so sociálnymi zázemiami, ktoré sú dneska vybudované a prispôsobené tak, že tu môže byť kľudne aj firma, ktorá podniká v oblasti potravinárstva, nakoľko sú tu urobené taká hygienická slučka. To znamená, že táto časť spodná je samostatne oddelená, nedá sa vstúpiť do vrchnej časti, a takisto je tak prispôsobená, že je tu jeden vstup a jeden výstup. Tu je takáto časť, kde sa dá teda buď umyť, alebo v rámci toho, čo klient potrebuje, využiť vodu. Tu je toaleta. To môžu byť napríklad šatne v tejto časti. To sa dostávame do zrkadlovo opačnej časti, kde taktiež je sociálne zázemie, tu je sprcha. To taktiež môže byť nejaké skrinky na šatne, a tu je toaleta. Táto spodná časť je tak prispôsobená, vidíte, že tu sú ešte aj vonkajšie vstupy priamo od parkoviska. Táto časť je prispôsobená tak, že tu môže byť aj kuchynská linka, ako sú tu prispôsobené aj tu bola v minulosti kuchynská linka, aj vývody vody, aj prívody vody, aj elektrika. Kúrenie v tejto časti je nástennými radiátormi. Priestor má aj kamerový systém, takisto aj pohybové čidlá. Sa už dostávame opäť do priestoru haly a schodiskom sa dostaneme na ďalšie podlažie, kde je taká už tá manažerská administratívna časť, ktorá je tvorená kanceláriami a takisto aj tým sociálnym zázemím s kuchynkou, čiže tu môžete vidieť tú vzduchotechniku, ktorá je tu, takisto stropné plynové infražiariče.
No a vstupujeme do tejto časti, kde taktiež tu bola kuchynská linka, je tu aj klimatizačná jednotka, takisto nástenné radiátory, vonkajšie rolety sú inštalované kvôli tomu, že toto je taká doslnečná strana. No a opäť sú tu toalety, tu je kotol plynový aj s boilerom na ohrev vody, tu je ďalšia toaleta. A v tejto časti je taká manažerská kancelária, alebo môže byť ako zasadačka, ktorá má aj floorbox. A taktiež je tu výhľad priamo do priestoru haly. Ako som spomínal, priestor sa nachádza v areáli, ktorý je dneska plne obsadený. Je tu približne 27 nájomcov z rôznych oblastí podnikania, od stanice technickej kontroly a kontroly originality až po potravinový reťazec, prvý talianské potraviny Corteláci. Je tu lezecká stena, je tu fitness centrum, je tu pekáreň, kde sa pečú také žemle pre burgere. Ešte čo by som chcel dodať v rámci tých technických informácií, tak je tu nainštalované v rámci haly množstvo prívodov elektrickej energie. Bývalý klient, ktorý tu bol, tak musel spĺňať kritériá v rámci výroby ako potravinár, to znamená aj kvôli tomu boli tieto priestory 161 m2, tento kancelársky trakt prispôsobený aj prízemím pre hygienické slučky, čiže ten budúci záujemca alebo nájomca, ktorý potrebuje mať takéto priestory, kde vyžaduje to schválenie hygienou, tak tieto priestory boli na to naozaj prispôsobené. A je to jediný priestor v rámci celého areálu, ktorý má v súčasnosti 26 000 metrov užitkovej plochy, tak je to jediný priestor, ktorý má takýto veľkú vstupnú elektrickú bránu, kde môže zacúvať kamión. Iné priestory to neumožňujú, lebo majú tie brány menšie, ako je táto brána. Ale zase na druhej strane ponúka tento priestor aj tú možnosť diverzifikácie pre jeden typ vozidiel aj druhý typ vozidiel. V prípade doplňujúcich informácií alebo dohodnutia si termínu obhliadky sme vám v dispozícii.